Nachádzame sa v Poprade, kúsok od Slobodského námestia. Tento trojdom je dokončený a pripravený na predaj. Poďme sa na ňu spolu pozrieť. Túto výstavbu sme realizovali s dôrazom na kvalitu a detail od prvého výkopu až po úspešnú kolaudáciu. Ak vás tieto domy zaujali, rád vám ich osobne predstavím a ukážem všetko, čo ponúkajú.